stíhať, ale ma bude strácať, tak sa hneď ozvi, dobre? OK. A Dodge 4, Pontiac 8, jaká je situace nad cílem, pokud tam teda ještě jste? Toto byl Hertzman teraz. Jo, slyšel jsem, díky. A všetkým soustanicím na frekvenci Hertzman na silnici Black Sabbath západne od Cepelinu boli pozorované dve kolóny jedoucí na západ. Nie je potvrdené, či sú to ustupujúci nepriatelia alebo naše jednotky. A Cowboy tu sprijal. Bereme to přes kopec. Asi zostajeme dole v tom údolí. No, rozumiem. Poďme viacej doľava do kopca, ale my sa musíme držať toho múru a nie tuto údolia. Rozumiem. OK, punty ako som jedna, ja som asi trošku zahlcený a vôbec netuším, mám zařování. Netuším, ktorý kolóny myslíte a kde sú. Z Dakoty vede cesta na západ, jsou tam kouře, vybuchlé jednotky, sleduju tu cestu dál. Najdeš dvě kolony, které jedou, jedna jede z východu na západ a druhá jede ze západu na východ, brzo se střetnou. Update, kolony, které jedou ze západu na, z východu na západ, tak po mně střílí taky. Enfield 2 copy, we have visual on this column, we are attacking. Mirage F1 dvakrát. Good hit, please. 6 positive destroyed. Hertzman, this is Dodge 4-3, Singleton, I lost Dodge 4-1, Dodge 4-2, checking in for the secondary mission. Hertzman, this is Dodge 4-1, how copy? Dodge 5, rozumíme? Teď. Hertzman, Dodge 4, it was unreadable, how copy? Dutch 8, you need FM Charlie. Copy Lima Charlie, Dutch 4-3. Hertzman, Enfield 2, RTB 2H4 from Dakota. Trošku to nastupá, aby som sa zorientoval, neboj sa, nič hrozné. Mám taky stoupat. Hertzman, this is Dodge 4-3. After departure from road base, what do you have for me? T
Tak, už spomalujeme, hej, na tých 60 uzlov. Rozumiem, 60. Heisman 5-1, leaving close to submission. RTB 284. Upřímně, já vidím kulový. Právě spousty červený, spousty spalby ze spoda. A osobně si nemyslím, že by nás tuto někde mohl vidět radar, ale budíš. Ne, jo, rozkaz měl jasný. Tak, tak. Herdsman, Dodge 4-3, how copy? Áno. No, ak dobre počítam, tak za nejakých 50 minút by sme tam mali byť. Herdsman je. Tak to je paráda. Na tú rýchlosť si budeme musieť dávať pozor, keď budeme klesať dolu kopcom alebo na rovinke, lebo teraz stúpame, ide to pekne tých 55-60, ale keď pôjdeme dolu kopcom alebo na rovinke sa to môže rozbehnúť, tak tam si treba dávať na to pozor. Rozumiem. Herzman, Pontiac Flight, vidíme sa v objevu krtilové zaka. Čo je destinácie? Teď mi to přijde, že pomalu stojím a mám 60. Je to tak, no. Napravo máme nejaké jazero. Videl si nejaké jazero ešte pred týmto jazerom? Ne. Dobre, idem pozrieť do mapy, ak by som náhodou padal do zeme, tak mi zakryť, dobre? Přibližuju si, koukám. OK, som späť v kokpite, tak ešte kúsok dopredu pôjdeme. Rozumiem. Na Herzman, do flight a prevediem na 225 a ranula. Sme to až príliš skoro. Budeme sedať. Rozmýšľam nad tým, ale asi hej. Nejkritičtejší fáze letu. Skúsme tuto, jak sú medzi tými listami také cesty, tak na nejakú z tých ciest. Alebo si nejaké pekné miestečko, tak aby si nám nevidelo. Rozumiem. Ja sa potrebujem aj trošku zorientovať, lebo ak sme proti slnku a s tým oparom, tak nie je tak dobre vidno tie kopce. Rozumiem. A tady teraz sedím asi na nejakým hrbu, tak snad som v pořádku.
treba dávať pozor, lebo môže byť v takýchto mestách poschované nejaké triple A, tak keď uvidíš trasír kvieta, tak okamžite zahlas. Rozumiem. No čo sa tiež divím, takže v kuse chytáme ten signál, vieš, tam Bravo hovoril, že minútu bude vysielať a potom 5 minút bude ticho. No ja som to skúsim o tej kadel nejak na 3, 4, 5, no. 6, 7, 1 i 2 jedou z pozemních vysílaček a jdou pěšky na zpátek domů. Zeptej se Pontiacu. Spider, tady Chevy 71, pozemný. Spider, pro Hertzmana. Jo, ja som teďka nevedel, ja som... No, slyšíme sa. Dobre, ja iba pre istotu. Spider, hold... Hartmann, to je Ford 1, Ford 51, máme nejakú situáciu. Sme 6 minút od pushpoint. Tak 2 z 5, prostě šel jsem, že chcete vysadit, ale podle mě pouze Ford 51 bude včas na push pointem. Nikdo další se zatím na Hermanu neohlásil. Potvrď předal. Ještě si tu, počujeme sám? Ještě jsem tady. Paráda. Hetman 451 2F5 over push point, waiting for instructions. Ford 51 přijal zprávu o vysazených jednotkách, budu to předávat dál, nicméně zatím jsme sami 2F5 nad push pointem. To iba teraz vysadili jednotky? No. To sú tam dobre neskoro, to tie jednotky za koľko prebehnú 3 km? O, máme času ešte kopec. Pontiacu, Spider, vojáci už sú na ceste, jdou ničiť radar. Informace o Rolex 25.
Kovboj, tady Spider helikoptera, průzkumná, potvrzu, že jsem předtím slyšel nějaký Rolex. Ve vzduchu je jenom Pontiac a vy. Pěchota už, speciálové už šli útočit na radar. Takže už se to rozjelo všechno. A stav paliva máš jaký? Devětset. Copy. Tady Spider pro Škorpiona. Strihneme to doleva, co se robím tuto. Ale vypadá to, že speciální jednotky to zabalili a rovnou vám vyhodili zelený kous. Radar není zničený. Nemáme dost paliva, takže zničíme radar a přistaneme na zóně pro vyzvednutí jednotek a vezmete nás domů. Ares, zrozumel. Díky. Takže letíme k zelenému. Potvrzujem, ale nevidím zelený smoke. 11. hodina, 10. na kopci. Scorpion, tu Ares, počujeme se? Na 9. Jo, potvrzujem, zelený smoke vidím, ale pred nami je vrtulník, ktorý máme tiež naložiť. Potvrzuju, vydrž, máme tu nějaký problém se zbraněma, hned se tím vozím. Copy. Dobré, pojďme teda po zelený smoke, naložíme jich. Copy. Vyzerá, že niekam utekajú. Ešte ich nechajme byť, nech utekajú. Vrátime sa do tej landing zóny a uvidíme, čo potom. Ja som teď slyšel ovečku, ale už asi u nás ne. Počujeme sa? Ty vojáci utíkajú furt tomu zelenému kouzi, kluci. No to áno, mám ich naložiť, alebo proste oni bolo bežia tam v tom cieľu. A jak, jak to probíhá, víš nieco? Počujeme sa? Áno, áno. Myslel som, že mluvíš na tie druhý strany. Speciálne pro všechny éra, speciálne jednotky selhali, zdrhaj nám, budeme je vyzvedávať a gazela ničí radar teďka raketou. Dobre, ideme teda naložiť tých speciálov. Dík tam utíkaj, ale rozumiem. A potom sa sem vrátim a naložíme aj pilotov týchto vrtuľníkov. Kupy. A nejaký Ponty jak prežil? Takže na Hertzmarovi Spider, přehledový radar zničený, helikoptery se stahujou. Takže tak 3/4 hodiny max a je konec, ne? Ford 5-1 potvrzuje převzetí zprávy, všichni o tom ví. A oni ještě nejsou ani na puši? A to jako tam odpočívají?
nebo to jako teďka přilítli? A já teda ale na liště teďka, když jdu pěšky, vidím, že je 9 hodin 5 minut. No já jsem někde tak teprve jižně od Dakoty, protože já to nemusí zrovna nikomu vyprávět, já jsem se vydal na západ nejdřív. Jsem si říkal, jsme ty spojenci, jdem na západ. Ale tak... To je dobře, že to počuju. Dobrá, jednotka má naložená. Potvrzuju. All stations je 9.06 a za 15 minut vám vyprší okno. Přehledový radar je zničený. Vyzerá, že ty máš naložené? Ano, potvrzuji. Opakuj. Pozici Pontiac 8, slyšíte mě? Skorpion, tu Ares 1. Dobre, neviem, kde sú, vyzerá, že sa pobrali nejak sami domov. Rozumiem, hľadám ťa. Som nad diaľnicou, hádžem flaru. Vidím. A upravím na heading 1.00. Rozumiem, co rýchlosť už asi nemusíme držovať, ne? Už nemusíme, poletíme tých 95, ak sme aj predtým. 110. Na ADF-ku. Rozumiem, ja radšej ne. Nebo až to rozběhnu, mám nějakých 70. Copy, copy. Mě vidíš, ano? Ano, vidím. A, AAA, střelba zleva. Rozumím, nevidím. Zelené trasírky, momentálne z mojej 10. 9. hodiny. Jako o tobie? Vyzeralo to tak, keby to bolo po mne, ale vyzerá, že to nelieta smerom na mňa, tak neviem. Jo, nic nevidím. Tých 310 sa ti podarilo naladiť? No, už jsem se na to vyprd, protože jsem chvilku jel lyžema po zemi, takže už to nebudu ladit. Copy. Dostal jsem hit? Rozumím, střelba, střelba zleva. Ako daleko asi? Docela daleko bych řekl, no, ale nevím. Pořád, pořád střílej. Čo to je za jednotku, nevieš?
Neviem, zelená střelba, no. Aspoň, či sa to pohybuje po tej ceste, alebo nie? Jednotku nevidím, videl som jenom střelbu. Copy. Šel jsem, jo, už tě vidím. Skúsim pristať pri tomto meste, zorientujem sa, pozrieme do mapy, zorientujem sa, kde sme, aby sme sa vedeli odnavigovať domov. Rozumiem. Hertzman, Pontiac Flight, pozetu H4 a jdeme na cíle západní od Dakoty. Ja budu lítat. Respektive Texas. A Virginia. Ja sa dám tuto pri tejto diaľnici. Copy. Nieco mi to ukazuje, 310. Copy, nice, díky za upozornenie, môžeme letieť, vidíš ma? Áno, som nad tebou prakticky. Dobre, zlietam a letíme 1-2-0. Rozumiem. Anfield 2, check. Anfield 2, 2. Nieco tam říká, no, slabie slyším. Potvrdzujem. Máš ma na vizuál? No už ťa vidím, áno. 9-9, RS-1, opakujem 9-9, RS-1, radar bol zničený a špeciálové sa vezú domov. Potvrdzujeme, dobrá správa. Z dôvodu stráty vedení sme zrušili útok na North Star. Pokračujeme v KESu. A vy se přesuňte na drop base na přistání. RS-1 prijal. A fungovalo tohoto arka? Na špeciálo nie, občas ukazuje, tak ako si hovoril asi, na tú drop zónu. Špeciálovia odmietli zaútočiť a radar bol zničený gazelou. Pontiac Flight je Enfield 2, copy slyšíme. 60 minut, Enfield 2, copy. Hartmann 451 checking in over Dakota on the fire. Vysílaj, vysílaj, hlásím. Vidím, vidím, točíme doprava. A mám aj vizuál na dvojku. Na teba. Rozumiem. Tak Hertzman Scorpion Flight je zpátky na Flyboy a vypínáme. A tady je nejaký pajdulák. No, před tebou je remízek, to by mohlo být ono. Hertzman Scorpion Flight je, ano, na to je Flyboy ono. A vypínáme. Dobre, Forrest, tak sa priprav, raj sme už tu, tak tu asi budeme pristávať. Rozumiem.
tu vojači, ktorý pravdepodobne je zdrojem toho signálu. Rozumiem. No, škoda, že tam není nějaký vojáček s barelem. To... Peřin. Děkuju za svezení. Ale s Hertzmanovi pristáváme v drop zóne a vypíjíme. Vyjte doma, kluci. Díky, díky. A ešte nehovor, kým Forez nepristáva. Přejděte když tak na 138 čára 100. Jo, ještě vydržkým, my pristajeme Wingman, aby aj on mohl preladit. Jasně. Že... To zvládneš, pohoda, veríme ti. Ajajaj. Něco mi upadlo, co? Jojo, ten veľký ventilátor nad hlavou. Pohoda, to sa vyklepe, ten rotor nájdeme a nastokneme naspäť. Tak jo. Koupili ste to? Negatív, Forest teraz pri pristávaní iba mu odletel rotor a ja som dostal jeden zásah. A nejakým gulometom, alebo takým dačím. Ja som taky dostal nieco do oken.